Čaute všetci, ahojte, čaute, čau, čau. V tomto tutoriále si ukážeme, ako si spraviť takýto obrázok, alebo vezme aj takúto grafiku na YouTube kanál, teda ten nahľadový vrchný obrázok. Pôjde o veľmi jednoduchý, ale pomerne dlhší tutoriál, dá sa povedať oproti ostatným, keďže no, ja som toto tvoril možno nejakých 15-20 minút, ale s tým, že som najprv nevedel, čo chcem. Takže to trvalo dlhšie, ale keďže bude toto v tutoriáli, tak to bude asi dlhšie trvať, keďže pôjdem pomaly a budem vysvetľovať. Takže to bude asi rozdelené na viacero častí, takže v popise nájdete ďalšie časti, alebo teda možno v anotáciách, takže si nevypínajte anotácie. Ale samozrejme budú aj v popise, takže nájdete to aj tam. Takže viac menej tento tutoriál bude rozdelený na viacej časti, niečo ako štít, ak ste videli. Ak sa náhodou pýtate, prečo tu nemám panel a nič ostatné, ani vrstvy, tak klavesová skratka tabulátor, dá sa povedať. Tabulátorom si vypínate a zapínate všetko, čo chcete vidieť alebo nechcete. Takže môžeme ísť viac menej už na tutoriál. Takže dáme si súbor, nový, klavesová skratka CTRL plus N. Veľkosť dokumentu, šírka 2560, výška 1440, to sú viac menej tie rozmery, ktoré od vás YouTube vyžaduje na to, aby ste mohli uploadnúť ten náhľad, nový obrázok na kanál. Rozlišenie si dáme 300 dpi, je vždycky ma lepšie mať viacej dpi ako menej, takže 300 by malo bohate stačiť. Takže OK, on potvrdíme a vytvorí sa nám takýto nový dokument. Takýto nový dokument. Viac k tomu asi nepoviem. Takže teraz si môžeme a nemusíme vytvoriť novú vrstvu, ale ja si vytvorím, lebo vždycky si vytváram pre istotu. A do nej si vložíme pozadie pomocou nástroja prechod. V predchádzajúcom obrázku som si zvolil modrú farbu. Teraz si zvolím červené, ja som si už dopredu pripravil, takže na ľavej strane bude mať úplne svetlú červenú, dá sa povedať, že až takú výraznejšiu. A na ľavej strane, teda pravej strane, budeme mať tmavšiu červenú. Potvrdím OK, výber farby, vy si samozrejme môžete zvoliť farby, aké chcete, ja som si zvolil túto. Hore si samozrejme nesmieme zabudnúť prekliknúť na kruhový prechod z lineárneho na kruhový a približne takto nejak od stredu natiahnuť to, ten prechod, tak aby nám tá svetlá farba išla znútra smerom von a v okrajoch, aby sa nám to takto stmavovalo. Ak to náhodou máte obrátené, tak si len stačí hore odkliknúť alebo zakliknúť tento štvorček, obratiť, a farby sa vám automaticky same otočia. Čiže ako môžete vidieť, tu otočili sa. Takže ja si to znovu odkliknem a znovu si natiahnem tak, ako to chcem mať ja. Takže takto si vložíme pozadie. Teraz si môžeme vytvoriť tieto CTRL minus, si to odzumujem, tieto ako keby zahnuté boky. Takže najprv som chcel použiť nástroj pero. Lenže ten je podľa mňa príliš zložitý a zdlhavý, takže použijeme jednoduchší nástroj, a to nástroj štetec. CTRL minus som si to odzoomoval. Klavesová skratka B a spustí sa nám štetec. Približná veľkosť šteca by mala byť tých 2000 až 2500 obrazových bodov pri použití tohto rozlišenia, ktoré som použil ja. Takže to si môžete kliknúť, vyberiete si základné štetce. Potvrdíte OK, ak sa vás pýta to, čo mňa, a nájdete si tvrdé štetce. Čiže to sú tie tmavé s tým plným kruhom. Tieto meké sú tie také rozostrené, ako keby tie také presvetlené. Čiže nájdeme si tvrdé štetce a veľkosť si dáme, ako som spomínal, tých 2000 až 2500. Čiže ja si dám nejakých 2100 a skúsim spraviť ten prehnutý kraj. No, samozrejme, nesmieme si zabudnúť vytvoriť novú vrstvu nad pozadím, pretože nechceme, aby nám to prekrylo pozadie. Takže vytvoríme si novú vrstvu a hranami šteca, ktoré môžete vidieť po obvode,
ten kruh, myslím, sa snažíme trafiť presne do rohov. Čiže si kurzorom posuneme tak, aby sme boli hranami presne v rohoch a dvakrát klikneme. Ctrl plus plus, sa si to priblížim. Môžem vidieť, že som sa nie veľmi dobre trafil, takže skúsim to ešte raz. Ctrl minus minus, trošku plus, možno to pôjde takto lepšie. Znovu sa pokúšam trafiť. Ctrl plus plus minus. Teraz môžeme vidieť, že mám úplne rovnaké úplne rovnaký prechod za hranu dole aj hore. Teraz si dvojklikom na vrstvu s týmto pol oblúkom spustím štýl vrstvy. Nájdem si vržený stín a takto kliknem a potiahnem. Približne nejak takto. Chcem, aby bol ten tieň. Teraz si nastavím veľkosť. Veľkosť bude napríklad nejakých 30, 35, možno až nejakých 50 obrazových bodov, to ešte uvidíme. A rozostrenie, teda rozsah. Rozsah si možno meniť ani nebudeme, necháme nejakých 5 obrazových bodov. A krytie. Krytie stiahneme na nejakých tých 38 až 50 obrazov, 50%. A potvrdíme OK. Tu nič viac meniť nebudeme. Teraz si pomocou klávesovej skratky CTRL-J zduplikujeme túto vrstvu s týmto polkruhom a posunieme si ho takto vedľa, aby sme ho videli. CTRL-T, klávesová skratka pre ľubovoľný transfer, a klikneme pravým na myši a vyberieme prevrátiť vodorovne. Teraz sa nám to takto otočí. Vrstvy si posunieme trošku na kraj. Teraz sa nám to takto otočí a jediné, čo spravíme, takto si to posunieme do pravého rohu. Potvrdíme enterom a my, šipkami si to vyklikáme tak, aby sme to mali presne zarovno s protiľahlou stranou. Teraz si znovu dáme dvojklik na vrstvu, spustí sa nám štýl vrstvy a znovu si upravíme tieň. Čiže znovu si upravíme tieň. Takže dvojklik, nájdeme si tieň a nájdeme si veľkosť tieňa, ktorý si nejak nastavíme, aby to bolo približne narovnako. Pozrieme sa na túto stranu, na túto stranu. Dobre, myslím, že teraz sú už tiene narovnako. Len s tým rozdielom, že tu sa nám trošku krytie pridáva a mení sa nám veľkosť aj rozsah, keďže uhol nám tvorí tieň na rovnakú stranu ako je na ľavej, čiže nám tvorí tieň na pravo a my ho chceme teraz na tej pravej strane na ľavo. Takže toto musíme trošku zmeniť, ale to sa s tým pohráte a uvidíte, že sa vám mení tieň, takže si to nastavíte k približnému tieňu, ako máte na ľavej strane. Takže približne takto si nastavíte ten tieň. Veľkosť 84 obrazových bodov, rozsah 37%, vzdialenosť 24 obrazových bodov a krytie nejakých 69%. Potvrdíme to OK-om. Máme už viac menej vytvorené pozadie a zahnuté strany. Teraz si môžeme začať vkladať text. Aj keď neviem, či toto už nenechám radšej na druhú časť tutoriálu, pretože pri texte sa zabavíme asi trošku dlhšie, teda myslím si to. Takže asi toto bude pre dnešný tutoriál všetko. Ďakujem za zhľadnutie, ďakujem za lajky, za dislajky, za komentáre. Samozrejme, prípadné otázky môžete písať do komentárov alebo do skupiny na Facebooku alebo do správy na YouTube alebo na email flegmatic95@gmail.com. Samozrejme, odkaz na skupinu nájdete v popise videa. Všetko dôležité je v popise videa. Prípadne, ak by tam náhodou niečo nebolo a chcete sa spýtať, tak správy viete, kam máte písať. Takže ďakujem za zhľadnutie a dovidenia pri pokračovaní tohto tutoriálu.